Nemať niekedy silu je v poriadku. Je úžasné, že strom má schopnosť pozrieť sa úprimne do seba a usúdiť, koľko má síl. Je schopný si priznať, že ich teraz nemá dosť a preto sa bez výčitiek rozhodne pre oddych, aj keď všetci naokolo majú síly dostatok. My ľudia nie sme schopní jasne vidieť, koľko síl máme a na čo. Nedokážeme byť k sebe v tomto smere úprimní. Učili nás byť ustavične rovnako produktívni a do neprestajnej činnosti sme hnaní. Pozorujeme, kto čo v našom okolí robí a koľko toho robí. Vnímame, že sa okolo nás neustále niečo deje, sústavne niekto niečo vytvára a ponúka a to v nás môže vytvoriť vnútorný nepokoj. Preto sa nevieme a nechceme zastaviť, pretože si myslíme, že zastavenie sa je zlyhanie a čiastočne sa bojíme, že nás spoločnosť vylúči. Týmito vplyvmi okolia sa nedajte zmiasť. Ak ste unavení, alebo cítite, že niektoré veci už potrebujú oddych, alebo určité zastavenie, obráťte energiu do seba. Nesmerujte ju do pozorovania toho, čo sa deje vonku. Neporovnávajte sa a netlačte sa do niečoho, čo už nie je. A ak zvyšok svojej energie nasmerujete von, rýchlo ju tam miniete. Dovoľ si priestor pre seba, oddychuj, vyčkaj, čerpaj nové síly. Vyčkávaním a naberaním nových síl sa pripravujeme na pokračovanie.